Žujeme, žujeme. Ako žuvačku. Nemôžeme žiť do žuvačku. To do džubala rúra. To ti, čo si vypadlo. To nech ja pôjdeš za mnou, budeš čistiť. Tá horúčava obľava. Ja ti to vypadu. Vstávaš tu, tam nejdeš. Ja prídeš a budeš toto prác a vygľovať. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.